Poď sa so mnou pozrieť do zákulisia pripravovanej inscenácie Bezočivec v Slovenskom národnom divadle. Takto začal môj pondelok. Najprv som išiel do mojej civilnej práce a potom už šup do divadla. Pri vstupe som inak našiel aj plagát, inak dosť fešák. A potom som sa už chodbičkami divadla vybral do útrob modrého salóna, kde som v šatni počkal na svojich hereckých kolegov. Nahliadol som ešte aj na svetelnú skúšku, kde som videl aj takéto parádne svetelné efekty, je sa na čo tešiť. A potom som si oprášil pár tónov na klavíri, nie že by mi to úplne išlo, ale možno ich budem potrebovať. Medzi tým nám pripravili naše jedlé rekvizity, máme inak aj parádne koláče, sú fakt dosť dobré. A takto to vyzerá v zákulisí samotnej scény, kam sa bežne divák nedostane. A inak zorientovať sa tu vzadu je niekedy celkom záhul. Pri mojom blúdení divadlom som našiel aj takéto zrkadlo, tak som sa v ňom trochu poobzeral. No a toto uvidíte vy v sobotu a v nedeľu na našich premiérach. Ja som sa medzi tým nahodil do kostýmu, keďže sa striedame s kolegom v alternácii v hlavnej úlohe. A takéto parádne ovocie v čokoláde sme dostali od mojej priateľky, bolo extrémne dobré. A toto je Bilten, taká publikácia, kde sa dozvieš viac o inscenácii. O tomto čase sme končili niektoré dni, tento generálkový týždeň, bol to celkom záhul, ale bolo to fakt dosť dobré a mega sa na vás tešíme už tento víkend.